Ahojte kamaráti, tak po dlhom čase, po skoro pol roku, posledné video som robil na Vianoce o Anne zo Zeleného domu, som sa rozhodol, že spravím ďalšie video a som pri tejto mojej čarovnej poličke doma a nemám tu vôbec miesto na točenie, ale tak nevadí. Som sa rozhodol, že spravím také krátke video, ktorým by som chcel tak nejako nalákať ľudí, aby si prečítali príbehy od J.K. Rowlingovej o Cormoranovi Strikeovi, jej vymyslenom detektívovi. A len tak, aby ste videli, že čo to vlastne je, tak to sú všetky tieto knihy, ktoré zatiaľ vydala. No, je to 6 príbehov, ktoré každý jeden je o samostatnom prípade, ktorý vyšetruje tento detektív, alebo respektíve vyšetrujú vyšetrovatelia, ale on pátra po pravde. A priznám sa, že keď prvá kniha Volanie kukučky, čo ste možno zachytili, ľudia, ktorí čítajú, to museli zachytiť, vyšlo, ja som tomu absolútne nevenoval pozornosť. Ja som o tom vedel som, že Rowlingová napísala nejakú knihu, je to teda Volanie kukučky, je to prvý prípad Cormorana Strikea, odohrávajúce sa všetko vo Veľkej Británii, takže je to originál, hej, také jej. Som si povedal, že dobre, skončil Harry Potter, toto je úplne iný druh, iný žáner, iné písanie, všetko, že nie som si istý, že či túto JK zaboduje a nejako som to vôbec neriešil. No a prešli roky, pretože bola vydaná prvá kniha, bola vydaná druhá kniha, ktorá sa zase, teraz mi to celé popadá, ale no nemám tu žiadny stôl, ktorá sa volá Hodvábnik, to bol druhý prípad. Potom bola tretia kniha, ktorá sa volala V službách zla. Ináč tá bola dobrá, tá sa mi ľúbila, ale bola taká dosť drsná. No a potom tieto posledné 3 knihy, ktoré sú obrovské, hej, obrovské. Tak, to sme mali Smrtiacu bielu, Búrlivú krv a Atramentovo čierne srdce. To znamená, že 6 kníh bolo. Ja som začal celý tento, poviem to tak, príbeh o tomto detektívovi čítať, keď som dostal od Ježiška minulé Vianoce, alebo predminulé Vianoce to bolo, už ani neviem, Búrlivú krv. Táto knižka, obrovská, to úplne pripomína Harryho Pottera ako rozsahom a podobne, je o príbehu, ktorý sa týka sociálnej pracovníčky a takej jednej rodiny. Myslím si, že je vhodné si ju prečítať, pretože tie knihy sú naozaj rozsiahle. Tie posledné 3, áno, dokonca tá posledná má cez 1000 strán, čo je akože celkom extrém podľa mňa. Ale zase tie knihy sa tak ľahko čítajú, že vy viete naozaj za hodinu prečítať 50 strán úplne plynule, že ani to nevnímate. To znamená, že vy keď si to rozdelíte na, ja neviem, niekoľko dní, týždňov, alebo nech aj mesiac, to je jedno. Vy tú knihu prečítate úplne ľavou zadnou. No ale teda, ako som hovoril, ja som sa dostal k tejto knižke úplnou náhodou. Nepredpokladám, že by som z tej knihy niekedy kúpil. Vôbec som to neriešil, ani nevnímal, nezaujímal som sa o to, ani nič. Ale dostal som túto knihu od Ježiška. Ja som si tú knihu prečítal a som si povedal, že fíha, že toto je úplne niečo iné ako doposiaľ všetky tie vážne drámy a všetky tie romány a všetko to, čo čítam bežne. A hovorím si, že wow, je to dobré. Ako nie je to nič, že ja neviem, aké fantastické, nie je to nič, na čom by ste sa dozvedeli niečo nové, akože naučné to vôbec nie je, ale je to detektívka. To znamená, že od toho človek ani nemôže mať nejaké očakávania takéhoto typu. A bolo to celé v tom britskom prostredí a všetky tie návyky a zvyky a toto všetko bolo to anglické, hej, keď to tak poviem. Čo mne sa páči, lebo ja mám ako vzťah k týmto krajinám tam hore a aj v Škótsku sa to odohrávalo, aj Cornwall a podobne, takže nebolo to stále situované len v Londýne, kde teda majú kanceláriu detektívnu. A
A hovorím si, že ja si prečítam všetky tie ďalšie knihy. Tak si predstavte, že som zháňal tú prvú knihu Volanie kukučky, ktoré vôbec sa nedalo kúpiť v slovenskom jazyku a hovorím si, chcem to čítať v slovenčine, proste mám už prečítanú 5 v slovenčine, chcem to čítať v slovenčine, páčilo sa mi to, tak idem do toho. Tak som prosím vás našiel tú knihu na českom antikvariate v slovenskom jazyku. Niečo sa stalo pri objednávke a oni mi tie knihy poslali 2. Alebo ako to bolo, teraz si to celkom nepamätám. Poslali mi 2, alebo mi to 2-krát vyúčtovali a ja som im hneď písal, že ale ja chcem iba jeden kus. Potom sme sa naťahovali dlho. Akože nakoniec som im zaplatil aj za to, že som to nechcel, lebo boli neskutočne dotieraví. A povedala mi potom pani, že mi dajú zľavu za to na ďalší nákup, čo som dodnes nevyužil a pravdepodobne ani nevyužijem, pretože nebudem upozorňovať na to, že som ten, ktorý im robil starosti. No každopádne tú knihu som zohnal, prečítal som si ju. Kniha Volanie kukučky je o úmrtí modelky, ktorú teda nájdu a vyšetrujú to aj jedno s druhým a tak. A tam vlastne všetko začne. Tam kormorán, jeho zvláštne meno, áno, je to zvláštne meno, celý čas počas toho čítania tých kníh sa budete stretávať s tým, že ľudia nevedia vysloviť jeho meno, že nerozumejú, pýtajú sa viackrát na to, že kto vám takéto meno dal. No každopádne je to teda detektív, ktorý bol bývalý vojak, prišiel o nohu, má protézu, myslím, že pod kolenom a stále fajčí, pije a má veľmi nezdravý životný štýl. Má asi 2 metre, je veľký, chlpatý a strapatý. No a on zoberie do svojej kancelárie brigádničku a už všetci vieme, ako to bude pokračovať medzi nimi a jedno s druhým, ale je pravda, že počas týchto 6 kníh akože nič, hej, nič tam, niečo tam bolo, ale ako nič, nie sú spolu zatiaľ. No a Rowlingová dáva na to pozor, aby to nebolo úplne, že také trápne americké. Každopádne táto prvá kniha ma len presvedčila o tom, že chcem čítať aj tie všetky ostatné ďalšie. Takže som si prečítal aj Hodvábnika, čo bolo celkom už také surovejšie, áno. A potom následne aj v Službách zla, čo bolo zase o vrahovi, ktorý vraždil a takéto veci by som vlastne nemal hovoriť vo videách, myslím, to je tuším zakázané. No každopádne bolo to o takomto človeku, ktorý toto páchal na nič netušiacich ženách. A bolo to nechutné, ale ten príbeh bol taký celkom dobrý. No a potom prišla kniha Smrtiaca biela. No priznám sa, že táto kniha, ona má síce potenciál, počkajte, odložím to, táto kniha Smrtiaca biela, ale ja som sa v tej knihe stratil. Akože fakt vážne, tá kniha ani nie je taká rozsiahla, ona mala nejakých 700 strán, no 667 či koľko, ale tam bolo toľko veľa postav, že ja som zostal z toho taký, že dokeľu, čo to čítam, a potom som sa tam tak stratil a potom som sa snažil vrátiť naspäť, potom som to prečítal celé a našiel som si v angličtine na internete vlastne tú conclusion, ten záver celý, to vysvetlenie, že vlastne ako to bolo. A potom mi to nejak tak ako začalo naskakovať v hlave, ale priznám sa, že pri tejto knihe som sa stratil. To znamená, že túto knihu, keď budete čítať, tak ju čítajte veľmi pozorne a radšej prečítajte počas dňa menej, aby ste si to pamätali, ale snažte sa tú knihu čítať pravidelne. Pretože ja čo robím je, že väčšinou čítam takéto dlhé knihy 2-krát do týždňa. To znamená, že ja keď mám také rozostupy tie časové medzi tým, tak ja potom neviem sa celkom naladiť na tú linku, aká bola predtým. No. Takže pri tejto knihe odporúčam dávať veľký pozor a radšej to čítať tak, že ju prečítate rýchlejšie, ako si to odkladať na ďalšie dni a ďalšie dni, lebo zabudnete, o čo tam išlo. Takže s touto knižkou som mal trošku problém, to sa priznám. Áno, prekvapivé zvraty a jedno s druhým, ale tá bola trošku taká na pozornosť náročnejšia, tak to poviem. No a posledná kniha, ktorá bola vydaná, a ktorú som dostal teda od Ježiška, ktorú som tak poprosil Ježiška, aby mi ju doniesol, bola toto Atramentovo Čierne srdce. A priznám sa, že táto kniha bola super. Táto kniha bola zasadená do úplného moderného sveta,
kde išlo o počítačovú hru a o chat na internete, kde sa zisťovalo, že kto je opäť človekom, ktorý niekoho, viete čo. A nakoniec samozrejme na to prišli a bolo to tiež také prekvapivé, lebo reálne človek vôbec ani nemyslel na tú postavu, ktorá by to mohla byť. Čiže túto knižku úplne odporúčam. Perfektne sa to čítalo jednoducho, pretože veľké časti z toho sú tie chatové konverzácie, takže to čítate veľmi rýchlo, lebo to má aj medzery medzi riadkami, proste jedno s druhým, hej. Takže veľmi ľahko sa čítala, veľmi rýchlo. A táto kniha mala 1080 strán, alebo koľko čo. Keď niekto videl, že som ju vyťahol, napríklad vo vlaku, tak pozerá, že pre Boha, to čo čítaš, to čo je? To čo máš Bibliu? A ja, že nie, to nemám Bibliu. Že to mám detektívku. Takže je to super. Mne sa to strašne páči. A dokonca po prečítaní všetkých týchto kníh som začal aj tú svoju vlastnú tvorbu, ktorú píšem, ktorá možno v živote nevíde svetlo sveta, hej, a možno to zostane len v počítači, v šuflíku, alebo ako sa hovorí takto. Ale normálne ma to myšlienkovo tak ovplyvnilo, že som začal do tých svojich vecí písať také detektívne veci. Do detektívne časti, ako keby to malo naozaj nádych niečoho podobného. Samozrejme nie je to detektívko, to čo píšem ani jedno, hej. Ale na základe týchto knížiek som prišiel na to, že možno by ma bavilo písať aj niečo také. Takže zvažujem teraz, že či nechcem napísať aj nejaký príbeh takéhoto charakteru. A preto robím o tom aj video, lebo samozrejme Harry je Harry. To je samozrejme pre mňa a každý, kto ma pozná, vie prečo. Ale tieto detektívky sa mi veľmi páčia. To znamená, že ak by ste niekedy zvažovali, že akú detektívku si prečítať, tak fakt siahnite po tejto knihe, lebo dobre, tých kníh je 6. Každá je o inom prípade, ale samozrejme tie vzťahy medzi tými postavami, ktoré sa tam stále vyskytujú, sa vyvíjajú. To je pravda, ale príbehy na seba nenadväzujú. To znamená, že ja som prečítal tú 5 a potom som išiel od jednotky a potom poslednú knižku som dostal od Ježiška na posledné Vianoce a prečítal som si ju. Takže vlastne ja som sa rok venoval Cormoranovi Strikeovi, dá sa povedať. No a jednoznačne to odporúčam, takže keď budete chcieť detektívku si prečítať, tak aspoň si požičajte tú jednotku, keď tak z knižnice alebo z nejakého antikvariátu a potom mi dajte vedieť, či sa vám to páčilo, lebo mne sa to páčilo a bol som veľmi prekvapený, že som to odignoroval pôvodne, túto tvorbu Rowlingovej ďalšiu, ale predsa len si našla ku mne cestu. Našla si ku mne cestu, že napríklad dostal som ju od Ježiška, tú knižku, a siahol som po ďalších, takže asi niečo na tom bude. A zase toto nie sú knihy, od ktorých človek môže očakávať alebo mal by očakávať niečo brilantné alebo niečo, čo ešte nebolo vymyslené. Nie, to jednoducho dnes už sa ani nedá. Pokiaľ nepíšete nejaké fantasy, s čím je tiež už problém, lebo mnoho vecí, ktoré som si ja kedysi vymyslel, ale stále nenapísal, tak už mnohí ďalší iní ľudia to vymysleli a už to bolo vo filmoch, v knihách, kade tade, takže ono dnes s tou originalitou je to ťažké. Ale stále sú tieto knižky super. Či 1., 2., 3., 4., 5., 6. stále sú super. Takže určite vám odporúčam od jednotky to čítať, ale nič sa nestane, keby aj nie. Ale tak by to bolo asi najlepšie. Takže moja recenzia určite 10 z 10, čo sa týka Cormorana Strikea. A ja vám chcem iba popriať, aby sa vám dobre čítalo aj do budúcna, nech čítate čokoľvek iné a ja potom spravím zase video možno o niečom vážnejšom alebo o nejakej klasike. Teraz čítam Sofínu voľbu, takže to je úplne, také aké je a aké bolo. Takže vám prajem pekný nový rok, aj keď je koniec mája, alebo čo máme, aký polovicu mája, 24, tak dúfam, že sa stretneme skôr a spravím potom zase nejaké ďalšie video. Tak ďakujem, že sledujete moje videá, aj nejaké lajčíky, aj nejakých odberateľov mám, ďalších nových a mám celkom pozitívne reakcie, takže ďakujem. Ahojte.